Ty dildo, kúka na ty svetla. Lampiony, Teska. 250, no nekúp to. Deň je ako ty a ja vidím loď. Toto bude party, na akú nezabudneš. Urej za jeden! Yo, sup? Ty čo kúkaš, ty fena, vypadni. Jo, kúka na tú ľahkú srnu. Oj, jebem sa na to. Čo? Ukážaj malého tajniny! Jednej noci som šukal ružovník doma. V tom niekto otvoril dvere, bol to otec. Ona dostala poštový krč a povlačila ma po celom dome. A teraz mám 30 cm kokot. Ja som žola, berú ma holé decká olá. Sem tam si na ňo stúpim. Ale včera, puf, už 30 čísel aj obvod. Počujem ma na 3. Raz, 2, 3. Kurva. Počujem ma tlaču zober, tlaču. Čo ti jebe, ty máš ale hrudník, to si všetky ty decka chodila sama do piči. Nemestilo by sa ešte jedno do teba? Ach je. Do piči, ja mu dám 30 cm kokot. Som v piči, starý, to ide. Neplatí. Kde je? Podľa mňa nás tu nenajdu. Čo ti jebe, ja som sa posral. Čo? Poznáš to. Keď ti hovno steká po kolenách, myslíš si, že sú strávené arašidy. Reže to a strašne smrdí. Je to tu poriadne smrdenie. Asi by som mal vypadnúť do piči. Ty kokot, to bude smrad teda toto. Asi by som si to mal utrieť. Hej kámo, to bude z toho udeného. So šalátom. Majonézovým, že? Som si dal včera a teraz mám sračku. Ináč bavíme sa o hovnách. A čo teraz? Čo ma chytnú? Ja nechcem to kurá. Čo neštvím ma? Ja som jedol. Osvaj sa. Kúkaj na ty nožiska! A ten krčisko! To je štros, ne? Tak, nie? Potom mi do piči. Teraz mám to hovno až pri členko. Počujem, a to bola jeba. Kurátko. Rick a Pempen. Za toto vám pekne vytrem kakače, páni. Ja ti ma to ako teraz vôbec ani nesiedeš, ma boli jak taký kokot. Ja do piči. Som to do piči. Íď preč. Aký som nažratý ako kokot. Ste prežrali 100 000. Mrče veľa kapusnice. 100 litrov vodky vám preteklo krkom, vy vyjebanci.
A ešte vás, do piči, alkoholici vyjebali. A čo udené? A čo umyť si nohy, ty sedlák? No a všetko, čo ste zožrali, nebojte sa, ja platiť nebudem. No uvidíme. Ty máš paleno! Pijem už 111 rokov a pečenku mám jak diamant. Poznám vás už 100 rokov a vím, že polka z vás sú Maďari a druhú polku tiež neznášam. A jak vás tu tak vidím, normálne sa mi nožovačku otvára. Ja Maďarom platiť nebudem. Si myslíte, že 100 rokov robím na to, aby som platil Maďarom? Môžem vás jebať. No ešte tak, čo som chcel. Nikto z vás nemá fúze. Do piči. Jo. Už to tlačí. Paličku na Maďarov, ešte voľaký boxer. Čo je ty vyjebaný kokot? Ty piči žole, jak som šelákov majebne. Teraz sa už ozaj musím vysrať. Ale nemusíš, ja ti to tam nejako zatlačím, čo sa bojíš. No na to by ťa bolo, to by si ma nejebal. Vieš, že ti nikdy neodolám. Ale keď ty si taký zlatý. Do piče, kurva, jebem ti z toho boho, varujem ťa naposledy. Pozerám. Takže odchádzaš. A Blink nechávaš Mordovi? No hej, ale víš, najprv sa pôjdem vysrať. Ten Blink som nechal tam na krbovej rimse. Áno. Alebo vlastne... Počkaj. Môžem ujebať vyjebanca skurveného kúzla. Jeboj. Prečo by som vlastne mal? Do očí sa mi pozeraj, keď sa s tebou rozprávam. Neboj sa, nechám. Božku, piču. Prečo by som mu ho mal dávať? Prečo môžem ho jebať, nedám mu nič. Jebe? Ty za to môžeš. Mne ho nikto nezabije. Si ho večer nasadím na cikulku. A bude zasa kráľom. Fakt, dildo? Za všetko môžeš ty. Jebem ťa, ty šedý buzerán. Dať tvoju mamu narkománsku. Čiemnem krompáčom cez achilovky. Dildo Gripa, ja nie som žiadny skurvený šedý buzerán. Moja cicina roztrhá tvoju ryť na 1000 kúskov. Snaží sa ti iba pomôcť. Je to pre tvoj dobrý. Poď a pofajči ma. Ešte semienko na briadky, môjka. Radšej si to utri. Cítim sa taký plný. Ako lekvárová buchtička. Ja už pôjdem. Cesta k Elrond Mac Bombovi je pekne dlhá. Ty si myslíš, že som úplný kokot? Blink máš ešte stále vo vačku.
Babino, k nohe! K nohe hovorím! To je ale pekný pes, čo povíš? To je švédsky interiér. Ty vidíš nejakého psa? Vrti chvostom. Tu máš nejaké tabletky na ukludnenie. Uži si to. Poď, Babino. Môj malý pes Bobby stále zle mi robí, vyskočí on do piče. Tomu dildovi slabo jebe. Jednorožci, trpaslíci a lietajúce svine. Som rozjebaný jak cigánska hračka. Či? Piče. A kde je dildo? Kto to bude všetko platiť? No kto to bude platiť, hovorím, kto? Máš peniaze, ja nemám ani kokot. Ty kokot, ty si jaký dofajčený? Žola. Jebnem ti to do hlavy, do piče. Teruj. Ten je slabo rozjebaný. A nie sa ti zdá. Pí to tam. A čo, divaj. Páči sa. Slabo jebe. Ha. Nikto ma nevidí, nikto ma nevidí, nikto ma nevidí. Hej, stoj! Nikto ma nevidí. Nie. No piče, žola! On ma si fakt vidí. No dobre. Jebni ho do papule. Naslin si prsty a strž ho do zásuvky. Ty kokot, ja som mal otvorené dvere? Aha. Obal. LOL. Trojpak! Je rok 82. Tu nasleduje, čo zapísal Novodú. Velekráľ Matadoru o nájdení blinku moci. Jeden blink stane sa dedičstvom môjho puchu. Všetci z môjho puchu budú spojení s jeho puchom, lebo blink bude pod ochranou môjho puchu. Je to môj blingáčik, lebo som ho vykúpil s novou bolesťou a puchom. Haky-baky na jeho obvode začínajú len písmo, ktoré bolo spočiatku jasné takmer zmyslu.
skryté tajomstvo, ktoré odhalí jedine solené údene. Do piče! Pác. Kde je gripa? Dildo gripa. A točí sa mi kúkaj, ty kokot. Gripak nebýva. Chápeš? Tak zeber si ten svoj tučný Harley a ťahaj do Krista. Slivaj paleno! It's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip a coffee like it's your birthday. And you know we don't give a fuck, it's not your birthday. You'll find me in the club. A čilta moja do piči, chytali kaloči! Lopi očuvajte ma to dnešné pivo stojí za holý koko, to je ništo. Kuťa ružení možno piča, to je strašný kentus. Ja by som tu nepel. Poď. Rúženka, čo? Od tej by si nehal našťať do chrapy, ty zvrlý koko. No fasa. Tu už jebalo všetko, čo má dve nohy. Serus, páni. Čo dve nohy? Tá už do piči jebala až kentára mňa noha vedel. Víš? Tak aj s tebou som ju tuším raz videl, alebo dva razy. Keby len dva, bolo by dobre. Poď. Poď. Vykurím ti piču. Zajtra ti rozkopnem piču, švak dočkaj. Fonko, jeb sa na to, dáš si po blaníku, všetko bude OK. S bličkou. Serus môj. Serus. Ja som nehal otvorené okno. Oha! Kde je Blink? Jebol si ho do papule? Ha! Jebe, čo robíš? Tu máš Blink. Nastav ruku. Je úplne studený. Kurva! Páli trošička. Sa ti zdá? Povedz mi, čo tam vidíš. Nič. A vlastne... Vidím nejaké haky-baky. Sú to voľaké ugrofinské kokotiny. Nerozumiem tomu. Je to hunština. Jazyk Roldoru. A hunsky tu rozprávať nechcem. Prečo? V obecnej reči to znamená som temný viga. Blá blá, blá blá. Blá blá, blá blá. Ja som pán Geta. Made in Taiwan! The piče! You are wrong, fucked and overrated. I think I'm gonna be sick and it's your fault. This is the end of everything. You are the end of everything. I haven't slept since I woke up and found my whole life was a lie, motherfucker. This is the end of everything. You are the end of everything! Pain, I'm on the trail of my arms with your disdain. Every day is the same. I love you, hate, but I guess I don't care anymore. I'll fix my problems with no blame. While my eyes turn from blue to gray. And the worst thing happened to me today, but I guess I don't care anymore. You are all fucked and overrated. Think I'm gonna be
Môžem vás jebať.